Všetci veľmi dobre vieme, čím je Thajsko známe. Preto ja som si povedal, že to musím ísť vyskúšať tiež. Najprv som sa trošku hanbil o tom rozprávať a určite rozumiete prečo. A možno sa pýtate, prečo kvôli tomu ísť až do Thajska. Je to tam podstatne lacnejšie, je to oveľa jednoduchšie a ten výber... Popravde, po príchode som bol dosť hrozený z toho, čo ma tam čakalo, lebo tam, keď chodíš po tých uličkách, tak nazvime to tí obchodníci a tie obchodníčky, tak tí ťa tam doslova ťahajú dovnútra, aby si tam minul nejaké peniaze, však chápeme sa. Ale našťastie ja som vedel presne, čo chcem a viem, aký mám tip, čiže... A bude to teraz také blbé, keď to takto poviem, ale po chvíľke vyberania som si vybral a poviem vám, že bola to láska na prvý pohľad. Schválne skúste si tipnúť, koľko ma stála za 24 hodín. Do konca života na ten pôžitok toho nezabudnem. Stálo to naozaj za každý halier, ako sa vraví. A už teraz sa teším, keď si to na budúce zopakujeme. A to teda určite zopakujeme, lebo oblekov nikdy nie je dosť a obzvlášť v takejto kvalite, na mieru a za 24 hodín mi to ušili, chápete, to je neskutočné. Dokonca som dostal ešte aj kravatu zadarmo. Čiže podľa mňa sa na obleky do Thajska naozaj oplatí chodiť. Či o čom ste si mysleli, že celý čas rozprávam?